Takže ahoj, ahoj. Staviam jednu vilu. Budem kandidovať na najkrajší dom na Minecrafte. A zatiaľ je to v takomto stave, že ak to bude moc pekné, tak aby ste mi verili, že som to naozaj staval ja, že to nie je nejako stiahnuté. Takže ahoj. Toto je ako keby druhá časť. Tuto už mám tú vilu dokončenú, takže vám ju ukážem zvonka. Zvonka vyzerá takto, tu je nejaký ten bazénik, aj keď je tu na nič, lebo je tu more. More. Tuto sú nejaké lehatka. Toto je taký nevydarený slnečník. A ideme do domu. Takže hneď tu máme jedáleň, taký veľký stolík tu máme. Dobre. Toto tu nemá byť. Toto je krb. Veľmi dobrý krb. Teplúčko je tu. Pozrite sa. Dobre. Toto je krb. Toto je televízor. 4x4, áno. 4 bloky x 4. Riadne tu je nejaké dievča tu predvádza striptease. Tu je kuchynka. Tu je kuchyňa. Tu sú ako keby hriankovače. Popálil som sa. Tento je žavý. Tu je pec. Tu je ako keby nejaký dres, riad. A ideme hore. Šup, takéto pekné schody. Tu je sedačka. Zápalky. Ja by som sa s ohňom nehral, hej. Tu je kvetináč. A taká posteľ, taký gauč väčší. Máme tu pekný výhľad na tú šípku. Tuto máme takého ujka Jamesa Bonda s paličkou. A tuto máme tiež Jamesa Bonda s paličkou. Sedačky, okná, strop je taký, aj také je podzemie ako parkety. Tuto. Kukuk. Toto je už úplne vrchné poschodie. Tu tiež je taká mini výstavka. Vidíte? Tuto sú také schody. Chcel som tu dať aj normálne dvere, ale normálne dvere nevyzeralo to boh vie ako. Bolo to hnusné. Tak som to urobil také, áno, nech mi tu vojde hocikto sa pozrieť. Toto je tak, zozadu ten domček vyzerá takto. Takto vyzerá zozadu, áno. Je toto čo je? No super. Ukazujem vám a chýba mi to tu. No dobre. Takto, toto tu je piesočná pláž. Áno, a toto už je všetko, to už potom by som vám mohol ukázať akurát ďalšie stavby, ktoré som postavil tam, ako je tá šípka. Ale to bude v iných častiach. Takže toto bolo v tejto časti, to je všetko. Luxus village, a village je po anglicky dedina, áno, ale ja to myslím ako villa. Takže toto je asi všetko. Dovidenia.